Čaute ľudia, ja som Tarzan a toto bude moje nové video na začiatočnícku metódu LBL, čiže layer by layer, v preklade vrstva po vrstve. Takže táto metóda je taká ľahká v podstate, dá sa povedať, ale musíte tam vedieť zo pár algoritmov. Hej. No prvý krok je, že si zložíte takúto prvú vrstvu, hej, čiže prvú stranu, väčšinou bielu, veľa ľudí skladá na bielej, teda speedcubery skladajú na ktorékoľvek, ale na začiatočnícke metódy sú väčšinou na bielej strane. Tento krok je úplne intuitívny, ale jediné, čo na to pomáha, je skúšať. Hej. Proste zavrite sa, no nie, že zavrite, ale každý deň si dajte napríklad, keď prídete z práce alebo zo školy, tak si zoberte kocku a dajte si tak, že pol hodinku budete sa snažiť zložiť prvú vrstvu, teda prvú stranu. No a za také 3 dní vám to pôjde celkom dobre. Keď ju viete zložiť, tak tento krok preskočíte a budete sa už učiť ďalší krok. Ďalší krok je, že musíte si zložiť takú polku kocky. Hej. Na ten krok potrebujete už 2 algoritmy. Prvý je taký, že takýto, aby ste tam vlastne vložili tú hranu. To sú vlastne obidva. Prvý je taký, že keď máte túto kocku, teda tú hranu napravo, druhý keď ju máte na dole, hej, tu vzadu. A vy na to pravidlo. Takže vy si chytíte toto miesto, hej, napríklad palcom, a lebo to miesto vždy musí byť naľavo, vždy. A teraz si pozrite, jaká hrana tam má ísť, čiže zeleno-oranžová hrana. Nájdem ju tu je zeleno-oranžová. Všimol som si, že smerom dole je oranžová. Hej, tak tú oranžovú, čiže oranžová, aby vysoval kolmo k tejto. Ako vidíte, viete? Ide kolmo. Keby bola otočená, takto. Hej, že tu nie je oranžová, ale tu, čiže je otočená. Tak si ju dáte takýmto smerom. Chápete, že keď by bola dole oranžová, tak musí ísť takto kolmo. Proste vždy kolmo. Zelená musí ísť kolmo k zelenej. Hej. No a podľa toho, keď si ju správne určíte, tak zistíte, že ktorý algoritmus musíte použiť. Čiže keď je vzadu, tak použijete tento algoritmus, ktorý je F', D, F, D, L, D', L'. A ako vidíte, sa mi zložila tá hrana. Takto musíte vlastne poskladať všetky 4, ale to je len prvý prípad. Ešte môže byť jeden prípad. Hej, to je tento. No to, tak viete čo, ja aj túto hranu vymením. Takto. Hej. Tento prípad bol vlastne, že keď ju máte vzadu. Teraz je prípad taký, keď ju máte napravo, hej, že lisuje kolmo s touto ľavou farbou. Že je takto. No, tak, ten algoritmus je takto. L, D, L', D', F', D, F. Hej, je zložená. Takto zložíte, na základe týchto 2 algoritmov zložíte vlastne prvé 2 vrstvy. Hej, kvázi. Vidíte, táto je nezložená, ale tieto už sú zložené. Možno samozrejme nastať situácia, ktorá je takáto. Že ju máte zloženú, iba že je otočená.
Toto je veľmi ľahká situácia, ako ju vyriešiť. Stačí, keď spravíte ten druhý algoritmus, ktorý som ukazoval. Čiže to je ten, kde dávate hranu sprava, z pravej strany. A urobíte toto. Urobíte ten prvý algoritmus, úplne presne takisto. Hej. Teraz otočíte touto spodnou vrstvou, toto, otočíte takto, čiže doľava. A spravíte ten algoritmus ešte raz. Hej, vidíte, a zložila sa mi. Zložená. Takže to sú vlastne všetky prípady, ktoré môžu nastať v tejto vrstve, teda v tomto druhom kroku. A ďalší krok je, že si musíte zložiť kríž tu v hornej vrstve, teda v tejto vrstve. Tak sa pozrite, že tam vám môžu nastať 4 situácie. Hej. Prvá je tá, že prvá je vlastne táto, počkajte. Táto, že tam nič nemáte. Vlastne neberete do úhľadu rohy. Hej, rohy si takto môžete, proste ignorujte rohy. Berte len tieto 4. Čiže hrany. A ja tu nemám nič na týchto 4 pozíciách, jak vidíte. To je prvá situácia, ktorá môže nastať. Na túto situáciu riešite takýmto spôsobom. Na tento algoritmus. Hej. Je to M, D, M prime, D prime, M, D prime, M prime, D prime, M, D prime, M. Furt to isté. Hej, tam vám nastane... Počkajte, prosím. Tam vám nastane táto situácia, tieto dva sa vám otočia. Keď máte len jednu bodku a urobíte ten prvý algoritmus, tak vám nastane táto situácia, že máte len tieto dve. Toto je vlastne druhá situácia. Hej? A z tejto situácie urobíte úplne presne to isté, len tieto dva si musíte ísť do tejto pozície a takto si dať kocku. Hej? Čiže takto. Jeden ide naľavo a druhý dole. O tú vrstvu si sem dole. Čiže v podstate jedna ide týmto smerom, tu, a druhá ide tu. Hej. A urobím to isté. Hej. Tak sa mi zložil jeden pásik. A ten pásik, to je už vlastne ďalší algoritmus. Hej. Čiže sa mi zložil pásik a na to musím urobiť ďalší algoritmus. Teda ten pásik si dám takto a urobím toto. M, D prime, M prime, D, M, D prime, M, D, M prime, D, M, D2, M prime. Ako vidíte, mám zložený kríž. To sú vlastne tieto 3 situácie a štvrtá situácia, ktorá vám môže nastať, je, že už ho máte zložený. Hej. Čiže na toto potrebujete len 2 algoritmy. Ďalší krok je, že si musíte správne ten kríž naorientovať. Čo tým myslím? Myslím tým to, že si zoberiete teda nejakú svoju obľúbenú farbu z týchto 4 a chytíte si ju. Takže ja mám rád modrú, tak si ju vezmem a otočím touto hornou vrstvou, pokiaľ tu neuvidím modrú, hej, čiže to spojím. Spojil som to. A teraz sa pozriem na ostatné. Táto je správne, táto je zle, táto je zle. Toto je presne situácia, ktorá vám, takto. Keby som si zobral zelenú, tú situáciu, ktorú som ukazoval, že len 2 treba prehodiť, tu vysvetlím potom. Keď treba prehodiť 3, hej, túto mám správne, táto je zle, táto je zle a táto, tak na to urobíte tento algoritmus. Čiže R prime, D prime, R, D prime, R prime, D2, R. Pozriem, nezložili sa. Tak ho spravím znova.
R prime, D prime, R, D prime, R prime, D2, R. Pozriem, už sa zložili. Hej? To sú, keď máte vlastne 3 prehodiť, tak spravíte len tento algoritmus, pokiaľ sa vám nezloží. Teraz je to vysvetlím situáciu, kedy sa nezložia, kedy vlastne tie dve, že dve mám správne a dve zlé. To je ľahká situácia, ako vyriešiť. A vyriešite ju tak, že si vlastne len prehodíte buď zelenú k zelenej, alebo túto oranžovú k oranžovej. A nastaví vám vlastne situácia, kedy treba 3 prehodiť. Hej. No, skiplo sa mi to celé. Nevadí. Tak a teraz ide nasleduje krok, kedy treba vlastne naorientovať rohy. Hej. Správny roh si dám hlavu dole, tu, a urobím takýto algoritmus. L, R prime, D, L prime, D prime, R, D, L, D prime, L prime. Hej. Tým sa mi tento roh nepoškodil a tieto 3 sa mi prehodili. Hej. Toto vlastne opakujem dovtedy, dokým tie rohy nebudú správne naorientované. Ak sa pýtate, čo tým myslím správna orientácia, tak tým myslím toto. Tento roh je správne naorientovaný, pretože mám tu oranžovú, modrú a bielu. Tu je oranžová, tu je modrá a tu je biela. Ten roh je na správnom mieste, len je pootočený, hej. Čiže je správne orientovaný. Tieto dva rohy sú síce takto. Tieto dva rohy nie sú dobre orientované, pretože tu mám zelenú, oranžovú a bielu. Tu mám zelenú, nemám tu oranžovú, mám tu červenú a mám tu bielu. Čiže tieto dve farby do seba nejdú. Čiže tento roh je na zlom mieste. A tento roh je taktiež na zlom mieste, pretože je tu síce zelená a biela, ale nie je tu červená, je tu oranžová. Čiže tieto dva rohy treba premeniť. Hej. No. Tak a dám si ten správny roh sem dole. Hej. On môže byť otočený, hej, aj takto, kľudne. To nevadí. Dám si ho proste správne sem dole a urobím tento algoritmus, ktorý som už vysvetloval. Hej. A urobím ho dovtedy, dokým sa mi rohy správne nezložia. A sa mi správne zložili rohy. Ako vidíte, tento je správne orientovaný, tento a aj tento. V takejto situácii, čo je posledný veľmi ľahký krok, si tie rohy dám z dole, hej, môžem začať od ľubovoľného rohu a urobím tieto 4 kroky. Teda ťahy, tak, pardon. R, U, R prime, U prime, hej. A opakujem ich dovtedy, pokiaľ sa mi ten roh správne nezloží. Nezložil sa, už sa zložil, hej, je zložený, hej. Nevadí, že sa mi kocka zložila, teda rozpadla, teda rozložila, lebo pokračujem ďalej. Tento mám zložený a presunul som si, hej, ten zase ten nezložený roh. Hej, ďalej. Ďalší roh je zložený, otočím na ten ďalší nezložený, ktorý chcem otočiť. A teraz sa pozrite. Kocka je zložená. Keďže som otočil dvakrát spodnou vrstvou, tak to dvakrát vrátim. Teda, kocka je zložená. Není to nič ťažké. Keď ste nepochopili, tak mi to napíšte do komentáru. Rád vám pomôžem ešte. A dúfam, že som vám pomohol aj týmto videom. A majte sa. Čaute.